Školenie k podnikaniu bez pokút je určené pre všetkých živnostníkov, to znamená fyzické osoby, ale aj pre všetky právnické osoby, proste pre všetkých podnikateľov, ktorí naozaj v tej svojej podnikateľskej činnosti musia dodržiavať neskutočné množstvo povinností, ktoré samozrejme aj kontrolujú niektoré orgány dohľadu. Toto školenie je vo forme videoškolenia na DVD. Samozrejme k tomu aj vypracované písomné materiály. V materiáloch nájdete všetky informácie, ktoré teda budú aj odprednášané, ktoré budú aj v slajdoch. K obsahu školenia v prvej časti povinnosti firiem v podnikateľskej praxi podľa súvisiacich zákonov. Tieto povinnosti prejdeme vo všetkých častiach. To znamená, tie časti budú rozdelené podľa orgánov dohľadu, to znamená orgány dohľadu a nimi vykonávané kontroly. V prvej časti to budú kontroly Slovenskou obchodnou inšpekciou. Tu nás sa zameráme na zákon o ochrane spotrebiteľa číslo 250 z roku 2007, ďalej zákon o ochrane spotrebiteľa pri podomovom predaji a zásielkovom predaji číslo 108 z roku 2000, ďalej to bude zákon o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach číslo 178 z roku 1998, následne zákon o ochrane nefajčiarov číslo 377 z roku 2004, zákon o zájazdoch, podmienkach podnikania cestovnej kancelárie a cestovnej agentúry číslo 281 z roku 2001, následne zákon o reklame číslo 147 z roku 2001 a zákon o elektronických komunikáciách číslo 610 z roku 2003. V ďalšej časti to budú kontroly Národným inšpektorátom práce. Tu sa zameriame teda na zákon o inšpekcii práce číslo 125 z roku 2006. Ďalej to bude zákon o nelegálnej práci a nelegálnom zamestnávaní číslo 85 z roku 2005. Prejdeme aj niektoré pracovnoprávne predpisy a predpisy bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. V ďalšej časti to budú kontroly úradom práce. Hlavne sa zameriame teda na zákon o službách zamestnanosti číslo 5 z roku 2004. Následne to budú kontroly daňovým úradom, takže zákon o správe daní a poplatkov číslo 511 z roku 1992. Prejdeme aj zákon o používaní elektronickej registračnej pokladnice číslo 289 z roku 2008. Následne kontroly sociálnou poisťovňou, takže zákon o sociálnom poistení číslo 461 z roku 2003 a kontroly živnostenským úradom, to bude zákon, to znamená živnostenský zákon číslo 455 z roku 1991, plus samozrejme kontroly ďalších orgánov, pretože tie kontroly, ktoré vykonávajú orgány dohľadu, ktoré som teraz vymenovala, tak samozrejme takéto kontroly sú oprávnené robiť aj iné orgány dohľadu, napríklad obce alebo iné úrady. Pri nich samozrejme sa trošičku zastavím, alebo pri konkrétnych častiach takisto poviem, že túto kontrolu bude vykonávať napríklad aj obec, alebo túto kontrolu vykonáva aj nejaký iný orgán. Ďalej to budú pokuty za porušenie povinností a za protiprávne konania. Ja som povedala v tej prvej časti, to bude hlavne teda tie povinnosti firiem v podnikateľskej praxi. No a samozrejme, keď už hovoríme o povinnostiach, tak prejdem aj niektoré pokuty. Tie pokuty, samozrejme niektoré orgány dohľadu majú povinnosť uverejňovať. Ja prejdem teda niekoľko príkladov už správ platných rozhodnutí, hlavne teda Slovenskej obchodnej inšpekcie, aby ste vedeli, aké porušenia v tej bežnej praxi sú najčastejšie a aké pokuty teda za toto tie podnikateľské subjekty dostávajú. Ďalej to bude samozrejme určenie výšky rôznych pokút. Každá jedna kontrola sa zaoberá alebo sa pridržiava určitého zákona, ak v každom jednom zákone sú aj uvedené pokuty, ktoré musí vyrobiť teda za porušenie povinností ten konkrétny orgán dohľadu. V poslednej časti máme príklady porušenia zákona a vyrobené pokuty z právoplatných rozhodnutí orgánov dohľadu. To som povedala pred chvíľou. Prejdeme hlavne pokuty od Slovenskej obchodnej inšpekcie.